Ahoj, volám sa Peter Fabor, prevádzkujem Suroffice, je to taký coworking v Lisabone a na Kanárskych ostrovoch, kde chodia ľudia z celého sveta pracovať a surfovať a užívať si voľnočasové aktivity. Milí přátelé, já bych vás chtěl dnes přivítat u dalšího rozhovoru z naší série na téma, jak podnikají profesionálové. A mým hostem je výjimečný člověk, Peter Fabor. Petře, vítej. Ahoj. Já Petra trošku představím. Petr je jeden z prvních podnikatelů na světě, kteří si uvědomili, že digitální nomádství není jenom nějaký přechodný hype, nějaká hipsterská nerozvážnost, ale že to je v podstatě nový trend v tom, jak lidé chtějí pracovat a že mnozí by rádi nejen odjeli na nějaké cizí místo, zažili tam ten zážitek, trošku popracovali, ale že by rádi měli i nějaké zázemí. A proto se rozhodl v roce 2013 založit na Kanárech startup, The Surf Office.com, můžete se podívat na web, který byl jeden z prvních na světě, který lidem nabídl kancelářské zázemí, ubytování, ale také nějaké zázemí pro relax, pro regeneraci. A dneska po 2 letech Peter má další pobočku v Americe, další pobočku má v Lisabonu a píšou o něm přední světová média, byl o něm článek ve Forbesu, v New York Times, v Guardianu a tohle všechno trvalo jenom 2 roky. Já jsem si speciálně pro tenhle rozhovor přečetl první e-mail, který mi Petr poslal, byl z 11. března 2003, kdy je nějak formuloval ten svůj záměr od tohleto otevřít. Takže Petře, ty máš za sebou úžasné 2 roky, jak se to všechno seběhlo takhle? No, ani si to ako neuvedomujem, ako sa to všetko sebiehlo a celé to začalo ako taký experiment. Tam vôbec nebolo jasné, či to bude fungovať. A ten experiment, to overenie prebehlo za pár mesiacov a bolo jasné, že ten koncept môže fungovať a potom to už nabralo taký spad, že už sa ani maximálne pri takýchto rozhovoroch sa stíham pozerať dozadu, že čo sa vlastne udialo, inak sa snažíme pozerať iba dopredu, že čo sa ešte udeje. Mm-hmm. Ty si v tom prvním e-mailu, který jsi mi psal, vlastně reagoval na nějaké články o digitálním nomádství, která jsem předtím v těch letech vydal. A zmínil si takové dilema, že si nejsi úplně jistý, jestli se zaměřit více na freelancery, na startupisty, na lidi, kteří ty jsi tam přímo použil termín frustrovaní zaměstnanci. Takže jak se vlastně vytříbila ta cílovka? Co jsou to vlastně za lidi, kteří do toho Surf Officeu jezdí, jak dlouho trvá typický pobyt, co vlastně oni od toho očekávají? Takže je to veľmi rôznorodé a sú tam vlastne všetky tie skupiny, ktoré si spomenul. I frustrovaní zamestnanci? Aj frustrovaní zamestnanci, ale skupinu, ktorú som nepočítal, sú tam napríklad nefrustrovaní zamestnanci, ktorých je celkom veľká skupina. Čiže a do tej skupiny povedzme spadajú aj firmy, ktoré posielajú svojich zamestnancov na také... Ktoré firmy ti posielajú svoje zamestnance? Momentálne teraz máme napríklad v Lisabone 15 zamestnancov, taký company retreat firmy Upwork, ktorý je možno známejší ako... Elance Odesk. V novembri k nám príde WordPress do Lisabonu. WordPress už bol vlastne tým nejakých 10 ľudí boli v januári tohto roka na Gran Canarii. O tom vlastne písal aj ten New York Times. Čiže aj takéto známe firmy, ale potom aj firmy, o ktorých som nikdy nepočul. Z celého sveta, z Nemecka, z Prahy sme mali 2 takéto firmy. A nie sú to práve frustrovaní zamestnanci, sú to zamestnanci, ktorí sú spokojní a majú povedzme takého rozladenejšieho šéfa, by som to nazval, ktorý si povedal, že tak mám tu spokojných zamestnancov, ako ich ešte viacej udržať a vlastne prídu na týždeň alebo na 2, si sa pýtal na ten čas, na ako dlho chodia. Tie firmy väčšinou chodia maximálne na 2 týždne, dlhšie sme nemali. A týždeň, 2.
a väčšinou tam pracujú na nejakom konkrétnom projekte, ktorý si vyberú. Často to je napríklad nejaký rebranding, redesign alebo nejaký konkrétny typ projektu, na ktorom sa rozhodnú pracovať počas tej doby, aby si vedeli zhodnotiť po tom týždni alebo dvoch, že ten retreat, to sústredenie alebo team building malo zmysel. Že nie len, že sme sa naučili surfovať alebo zažili nejaké zaujímavé veci, ale zároveň sme niečo vytvorili. Když tam ty firmy takhle přijedou, mají ti lidi normální pracovní dobu nebo mají jako trošku povolenou úzdu? Jakože pracují méně nebo jak mají normální režim? Jako přecházejí v podstatě ze svého běžného režimu do toho běžného režimu jenom na jiném místě? Väčšinou sa snažia udržiavať nejakú svoju rutinu, ktorú majú, že povedzme začínajú pracovať o 9:00, tak keď prídu do suroffice tiež začnú pracovať o 9:00, že to neposúvajú. Potom sú freelanceri alebo podnikatelia, ktorí majú povedzme voľnejšiu pracovnú dobu a takisto tak fungujú aj v tom suroffice, ale povedzme firmy a zamestnanci fungujú veľmi podobne, ako by fungovali vo svojej firme. A čo sa týka zamestnancov, tak vidím, že pracujú dokonca viac. Teda neviem to porovnať, pretože som nebol v ich firme a nevidel som ich, ale sami mi to povedia, alebo to povie ich šéf. A ten dôvod je veľmi jednoduchý, že tá firma im raz dovolila, že môžu ísť na 2 týždne na Kanárske, pracovať a zároveň surfovať. Tak si chcú červesť a bieli znovu. A nemusia čerpať žiadnu dovolenku, majú super stravený čas, za ktorým firma platí, pretože tam normálne pracujú a je to pre nich perfektný benefit a nechcú dať žiadny dôvod tomu svojmu šéfovi alebo tej firme, že sa tam flákali, lebo chcú ísť aj na budúce. Super. Jak tohle je rozhovor o podnikání, jak to vypadá finančně? Já vím, že úplně na začátku, když jsme se bavili, ty jsi jako hodně váhal ohledně ceny, protože ty jsi mi nastřelil nějakou cenu, já jsem říkal, to je pro Čechy, pro Slováky určitě hodně. Nakonec si vlastně zjistil, že to určitě nebude služba ani tak primárně pro Čechy, Slováky, že to spíš bude služba teda pro globální publikum, což byl teda jakoby velký díl toho tvého úspěchu a i ten ohlas, který to má dneska v těch globálních médiích, to jako dokazuje. Jak se ta cena vyvíjela, kde je dneska? Jak jsou ty služby naceněné? V začiatku to bolo veľmi ťažké nastaviť tú cenu vzhľadom k tomu, že áno, že vedel som, že to je produkt, služba, ktorá nebude primárne cieliť na Čechov a Slovákov, ale na druhej strane som nemal žiadne kontakty mimo Česka a Slovenska, ktoré by som mohol použiť povedzme na propagáciu a distribúciu tej služby, čiže ten primárny trh na začiatku, áno, boli Slováci a Češi a áno, povedali mi, že to je drahé. Teraz tá cena je dokonca vyššia ako tá cena, ktorú som sa ťa pýtal, či je to veľa alebo málo. Je to veľmi relatívne pre tých ľudí, ktorí chodia do suroffice, povedzme z východnej Európy, keď prídu ľudia, tak hovoria, že to je pomerne drahé, ale hovorí sa, že cena je dobrá, keď ľudia hovoria, že to je drahé, ale to zaplatia. Povedzme pre tých Nemcov, Francúzov je tá cena OK, až lacná. Pre severské krajiny, Britániu, Američanov je to lacné. A teraz je veľmi ťažké si nastaviť tú cenu tak, že áno, môžem tú cenu ešte zvýšiť a potom tam budem mať iba Američanov. Otázka je ten dopyt naozaj taký veľký, že by som to uživil iba s Američanmi? A na to nadväzuje ďalšia otázka, že chceme, aby tam boli iba tí Američania, lebo ten suroffice je podľa mňa teraz zaujímavý tým, že tam stretneš ľudí zo všetkých možných krajín celého sveta. Jaká ta cena teďka momentálně je tedy? Na Kanárske ostrovy je to 60 € na noc a v Lisabone je to 65 € na noc za osobu. Zahrnuje to i nějaké aktivity? Nezahrňuje to nič okrem ubytovania a toho ofisu, ale zároveň tá filozofia naša suroffice je skôr vytvárať priestor, vytvárať tam rôzne aktivity, že ľudia spolu idú na večeru, ľudia spolu idú surfovať
za organizáciu tých aktivít si neúčtujeme žiadne poplatky navyše. To znamená, že ide sa surfovať, oni si to surfovanie musia zaplatiť, alebo ideme na večeru, tak logicky si tú večeru zaplatia, ale tie aktivity tam sú a za tú organizáciu sa nejak neplatí. Existuje tam nejaká tá komunita, ona sa ťažko vyčísluje, že koľko to je z tej ceny tá komunita, ale na základe ako spätnej väzby od tých ľudí tej komunite a tým aktivitám dávajú ako keby najväčšiu hodnotu, že čo sa im najviac páčilo na tom surofise. Kolik lidí prošlo surf officem? Jsou to teda 2 roky, vlastně dneska 2,5 možná už, co jsi to začal, můžeš trošku uvést nějaké čísla, jak se to pohybuje, kolik máš třeba hostů? Bolo to takmer 500 ľudí, sme to počítali. To je krásne. Z začiatku to bolo veľmi málo, pretože to, ako som hovoril, vzniklo to veľmi ako experiment. Boli tam na začiatku iba 3 izby, nejaký office a to fungovalo takto pol roka. To znamená, že pri 3 izbách ten obrat je veľmi pomalý a súvisí to aj s tým, že veľa tých ľudí zostane dlhšie, zostanú mesiac, niektorí zostanú 2 mesiace. To znamená, že neotočí sa tam až tak veľa ľudí. No a potom minulý rok sme otvorili vlastne franchise v Kalifornii a pod San Franciskom, Santa Cruz. Za jakých podmínek si licencoval tu franšízu? No, to bol taký... Nebo radil ses vůbec s někým, jako jak nastavit franšízové podmínky, jo? Nebo to byl takový taky punkový projekt? Bol to punkový projekt. Nechcel som do toho ísť punkovo, ale keď som začal zisťovať, ako tá franšíza funguje a aké sú podmienky, tak som zistil, že ja som mal človeka, ktorý ma oslovil z tej Kalifornie, ktorý tam chce ten suroffice otvoriť. A nabral to veľmi rýchly spád, vymenili sme si pár e-mailov, dali sme si nejaké Skypey. Prvá otázka, čo sa pýtam tých ľudí, keď ma niekto osloví, že chce otvoriť suroffice niekde, tak sa spýtam, že či má barák. Povedal, že nemá barák, tak som to bral ako vyriešené a o 3 dní mi volal, že Peťo, mám barák. A poslal mi fotky, poslal mi video z toho baráku a že o týždeň teda ho môžeme prenajať. A bol do toho úplne nadšený, mal na to výborný profil a ja som začal zisťovať tie podmienky toho franchise-u, lebo... Jaký je profil človeka, ktorý je ideální pro provoz surf officeu? No musí mať drive, musí mať iniciatívu. Veľa ľudí napíše povedzme e-mail a ten e-mail rozvíje, dá do toho energiu, ale potom už na ďalší e-mail už reaguje veľmi pomaly, strohé odpovede a keď vidím, že ten človek zo začiatku je taký ako spomalený, tak ako bude fungovať povedzme po roku? Jasne. Alebo či to je vôbec reálne, že také niečo otvorí, lebo... Jaké byly první podmínky toho biznisu, na kterých jste se domluvili? Byly tam už nějaké podmínky té franšízy jako nějak stanoveny, nebo jak to běželo tady tenhle experiment? Ja som začal zisťovať podmienky, ako fungujú franšízy, bavil som sa s nejakými právnikmi a vyšlo mi z toho, že je to strašne komplikované riešiť a keď nemám nič pripravené, tak teraz by som s tým zabil 2-3 mesiace, kým by som to poriadne pripravil a my sme to vlastne, ten chalan ma oslovil a my sme to za 2 mesiace otvorili. To bolo, on ma oslovil koncom leta a my sme 1. novembra som bol v Santa Cruz a sme mali grilovačku a suroffice bol otvorený. Takže áno, bolo to na úkor tých papierovačiek a vlastne dohodli sme sa na nejakých podmienkach s tým, že to ani on nevedel, či to bude fungovať. Takže on takisto nechcel ísť do nejakej zmluvy alebo do niečoho, keď vedel, že ten suroffice je nová vec, funguje rok, funguje na Kanárskych ostrovoch iba nemá žiadne ďalšie pobočky, že ako na jeho mieste tiež by som nechcel podpísať nejakú zmluvu, povedzme tie franchise zmluvy sa podpisujú na 5-10 rokov. Takže sme sa dohodli, že to necháme, dohodli sme sa na podmienkach a dohodli sme sa, že sa dohodneme o pol roka. S tým, že ja som sa snažil mať pod kontrolou všetky veci, ktoré súvisia s tou značkou, aby povedzme, keď sa nedohodneme, aby tá značka nebola poškodená. Čo sa týka social media, mailová databáza, prístup na web a podobne. A jak to teda probíhalo, jak to dopadlo ten projekt? Tohle mě zajímá. Byly to punkové začátky, jaké bylo pokračování? Boli to punkové začiatky. Fungovalo to vynikajúco, musím povedať, čo sa týka bookingov.
a čo sa týka aj spokojnosti tých ľudí. Otvorilo sa to v novembri minulého roku, čo je totálna low season v tej oblasti, v Santa Cruz. A tie bookingy tam boli. Ako bolo to od prvého dňa, to bolo bez problémov profitabilné. Ja som teda pomohol s vecami ako to má fungovať, čo tam treba nakúpiť, nastaviť nejaké procesy a potom aj s nejakou promotion. No a ten vzťah tam bol dobrý, že vlastne s tým človekom, ktorý to otvoril, sme spolupracovali možno aj na trocha vyššej úrovni než len nejaký franchise, čiže on začal troška viac riešiť nejaký business development v Amerike, bavili sme sa o otvorení ďalších pobočiek. No a potom asi zlomový moment nastal v tom, že on mal záujem o nejaký partnership, že vlastne založíme firmu v Amerike, z ktorej on by mal povedzme 50%. No a na tom sme sa úplne nedohodli, pretože ja som si tam chcel zachovať nejakú... Kontrolu. Ja som nemal problém s tým... Rozdíl mezi franchízou a partnershipem je zatraceně veľký. Presne tak. Áno, to bola taká moja naivita, že áno, keď to nazvime franchise, a ktorý má jednu pobočku a otvorí sa druhá, ktorá má povedzme ešte väčší obrad než tá prvá a je ešte na povedzme zaujímavom mieste v tej Kalifornii, tak ten človek nadobudne pocit, že vlastne vytvára polovicu hodnoty firmy, možno aj viac. Takže logicky nadobudne pocit, že by si zaslúžil polovicu tej firmy. A my máme doteraz ako výborný vzťah, nejak sme sa nepohádali. Jediné, čo sme sa dohodli, že ja s tým nesúhlasím a on povedal, že pre ňoho to nie je zaujímavé. Takže on si povedal, že si to rieši sám a tak sme sa dohodli s tým, že on trocha zmenil ten model, s čím som takisto veľmi nesúhlasil a v podstate z toho spravil taký ako keby surfový hostel. To znamená, že ten koncept suroffice je postavený aj na Gran Canaria v Lisabone na tom, že tí ľudia si prenajímajú samostatnú izbu privátnu. Pretože sú to profesionáli, ktorí potrebujú na druhý deň pracovať. Ten suroffice nie je party hostel. A nie je to ani hostel. Ja by som to nazval niečo ako guest house. Čiže nie je to úplne hotel, nie je to hostel, je to taký guest house. A v tej Amerike tým, že tie nehnuteľnosti sú drahšie, ľudia sú tam ochotní viacej zaplatiť, povedzme aj za šerované pokoje, tak ja keď som tam bol v novembri, keď sme to otvorili, tak ten dom mal 5 izieb a dokopy tam bolo povedzme 9 ľudí. No a keď som tam prišiel o 3 mesiace neskoro v februári, tak už zrazu jeden pokoj mal 5 postelí a už tam bola poschodová posteľ a snažil sa maximalizovať ten výnos z toho priestoru, ale to vlastne poškodzovalo tú značku, pretože ľudia, ktorí tam išli, tak vnímali suroffice, že toto je suroffice a ten suroffice na Gran Canaria ten koncept vyzeral úplne inak, takže toto je ďalšia vec, na ktorej sme sa neshodli, ale ako hovorím, že nejak sme sa nepohádali a iba sme sa dohodli, že ja nechcem ísť touto cestou, on chcel ísť touto cestou a nedohodli sme sa ani na tom partnershipe, takže sme sa rozišli. Díky, že se podělil o tuhletu zkušenost, protože ne každý takhle otevřeně mluví třeba o problémech v podnikání, takže moc ti děkuji za to. V další části našeho rozhovoru bych se chtěl zeptat na věci, které se týkají kolem provozu a tvé cesty k podnikání. Petře, bavili jsme se o franšíze, o tom, že tvůj partner franšízový chtěl v podstatě vstoupit do toho biznisu a já teda jsem zastáncem toho, že člověk, který nezdílí ta podnikatelská rizika, jde v podstatě do jisté věci, tak jako je těžké, aby si nárokoval třeba polovinu biznisu. Takže úplně tě chápu, že se rozhodlo vlastně z tohoto dealu odstoupit, taky si myslím, že by bylo pro tebe pravděpodobně dost nevýhodný. Co s těma franšízama? Chceš Surf Office rozvíjet dále tímhletím směrem? Určite áno.
ja som zistil, že ono to... Takže pokud na mácháči jako, jo, prostě budou vlny dostatečné. No, ono to nabralo veľmi rýchly spád s tou franchízou a ja som mal vtedy také ako veľké oči, že poďme otvoriť franchízu na Bali a v Brazílii a hlavne sa začalo ozývať strašne veľa ľudí, ktorí by chceli otvoriť surofis niekde. Takže áno, nadobudol som taký pocit, že áno, franchíza je tá správna cesta. No a potom som si povedal, že OK, o tej franchíze až toľko neviem, že niečo som si k nej naštudoval predtým na internete a prečítal som si nejaké knihy, ale až potom, prečítal som si nejaké knihy a rozmýšľal som, že skúsim sa k niekomu dostať, kto tej franchíze dobre rozumie. A vlastne nakontaktoval som sa a teraz sa vlastne stala takým advisorom Surofisu, taká pani, ktorá 25 rokov pracovala pre Marriott, čo je vlastne najväčšia hospitality firma na svete a venovala sa tam práve tejto oblasti franchízy a škalovaniu toho biznisu v Európe. No a ja som nevedel, že či to mám vôbec s ňou, začal som s ňou komunikovať práve ako padla tá Kalifornia a keď som jej to povedal, to som si myslel, že no už sa mňa nebude baviť, že som nejaký amatér a jej to prišlo vtipné a ona im povedala, že to inak že to dopadlo najlepšie, ako to dopadnúť mohlo, pretože povedala, že keby som do toho išiel povedzme s nejakými zlými zmluvami, ktoré neboli dobre pripravené, tak by som z toho mohol mať oveľa väčšie problémy ako s tým, že som do toho nešiel so žiadnymi zmluvami. A povedala mi, že som na to jednoducho na franchise nebol pripravený a že ten ďalší postup by mal byť taký, že troška urobiť krok vzad, zanalyzovať ten biznis, pretože to išlo tak rýchlo, že sme to nestihli nejak lepšie tú stratégiu pripraviť. A otvoriť možno viac surofisov pod svojou značkou, mať 2-3 pod svojou značkou, ktoré sú už väčšie, ktoré fungujú stabilne, majú stabilných zákazníkov a potom pripraviť celú štruktúru, čo sa týka legálnu štruktúru, zmluvy, trademarky, všetko na to, aby to mohol byť franchise. Ale je jasné, že je to koncept, ktorý má obrovský potenciál na franchise. Mně se strašně líbí, jak ty, přestože jsi jako dosáhl značného úspěchu v tom, že si vytvořil vlastně něco, co zavibrovalo s takovým tím etosem toho, co dneska lidi na světě řeší, jak chcou cestovat s prací a tak dále, takže mluvíš o tom velice skromně, to se mi strašně líbí. Já bych se možná vrátil o pár roků zpět. Když ty si ten biznis rozjížděl, tak často ten příběh zvenčí vypadá, že člověk přijde na Kanáry, založí tam Surofis a najednou je to jako úspěch ze dne na den. Já jsem teda měl to štěstí, že jsem byl 2 zimy teďka na Kanárech, viděli jsme vlastně úplně ten první surf office, viděl jsem úplně ty punkové začátky, bylo mi to od začátku velice sympatické, obdivuju to, co děláš. Nicméně, když se vrátím k tomu e-mailu, který ty si mi psal, tak vlastně už tam zaznělo, že ty si předtím měl projekt nějaké surfové školy nebo nějakých takových surfových výjezdů. To znamená, ty si nešel to podnikání bez nějaké historie těch aktivit. To znamená, potvrzuje se tady to, co vidím i často v těch rozhovorech, kterých dělám, že lidé mají zájmy, aktivity, nadšeně se vrhají do nějakých svých volnočasových věcí a pak v určitém momentě přijde chvíle, kdy prostě na tomhle postaví svůj biznis. To znamená, z mého pohledu, to pozadí toho profesionála, to znamená jeho zájmy, jeho koníčky, jeho lásky, jeho vášně, věci, které v životě miluje, tak se později přerodí vlastně v naprosto reálné racionální podnikání. Do čeho ty jsi šel s podnikáním? Jaké ty jsi měl předpoklady? Já vím, že ty jsi dělal UX designéra, věděl jsi o podnikání něco, měl jsi nějakou představu, jak začít, nebo kde byly takové ty zásadní kroky, které tě v podnikání učili? Jsi samouk, nebo jsi se inspiroval někým? Kdo je tvůj podnikatelský vzor? Tak ja som mal predtým nejaké skúsenosti s podnikaním, povedzme 2-3 podnikania, ktoré som robil predtým. Což byly třeba ty výjezdy? Taky, že byste dělali môžeme tam zaradiť aj to, jo. Ale ani jedno z tých podnikaní, ktoré som robil predtým, sa nedostalo do fázy, že by som ho mohol nazvať úspešné z hľadiska toho, že by to zarábalo peniaze. Boli to nejaké startupy, na ktorých som sa naučil a
a samozrejme... Co byly lekce z těch prvních startupů? Jako, co byly ty lekce, co ses naučil? Napríklad prvú firmu, ktorú som mal, ja neviem, sme založili niekedy 23 a bola to taká konzultačná firma, ktorá bola právna, bolo to zakladanie firiem. To bol vtedy taký trend, že nechcem ísť do hĺbky toho biznisu, ale bol tam prvý problém, že som sa na tom naučil, že som tomu biznisu nerozumel, iba sa mi zdal jednoduchý a mal som nejaké skúsenosti ako z internetu a z internetového marketingu a myslel som, že keď zoberiem biznis, ktorý má potenciál a ktorému nerozumiem a som dobrý v tom internetovom marketingu, tak viem vytvoriť ako super biznis. Absolútne nie, nerozumel som tomu biznisu a vlastne na základe toho sa to aj ďalej nerozvíjalo, lebo som nevedel rozvíjať ten produkt, tie služby, kde hľadať zákazníkov. Nebol som odborník. Mal som človeka, vlastne co-foundera, s ktorým som to začal a ten tomu rozumel, ale to nebol biznisový človek, čiže to bola základná vec, ktorú som sa naučil na tom. Druhá bola, že radšej treba spúšťať veci rýchlo, aj keď nie sú 100% dokonalé, ako čakať na nejaký ideálny stav. A povedzme pri tej prvej firme a vlastne pri tej druhej sme čo tá druhá? Druhá bol taký startup analytický. To bola už čisto onlineová vec a softverová. No a pri obidvoch bola úplne základná chyba, že sme strašne dlho pripravovali web, lebo toto by malo byť na tom webe a musíme mať neviem aký super dizajn a musí tam byť všetko odladené a všetko 100%. A to si človek aj lebo to je také niečo, že keď sa spúšťa biznis, tak si poviem, že no čo musíme spraviť? No web, to je hneď, to máme za 2 týždne hotové, lebo sa jedná o jednoduché weby, nie sú to nejaké obrovské portály a podobne. Myslím ako prezentačný web, nemyslím žiadnu aplikáciu, nič podobné. No a jeden aj druhý sa robil pol roka. To znamená, toto bola pre mňa skúsenosť, že keď sme rozbiehali ten Suroffice, prvá vec, čo bolo hotové, bol web. Nebolo nič iné, len bol web. A ten web bol spravený v Bloggery, nejaká troška nahekovaná šablóna zadarmo, čiže neplatil sa tam žiadny hosting, neplatil sa žiadny template. A prvá vec, čo bolo dôležité, otestovať, spraviť web, spustiť tam nejaké reklamy a otestovať, že či to vôbec niekto chce, či o to je nejaký záujem. Až potom, keď o to bol reálny záujem, že sa začali ľudia ozývať, začali to tweetovať, začali to zdieľať na Facebook a reálne tá služba bola iba v pláne, že ju spustíme v lete, ale ten web sme spustili 3 mesiace pred Takže v podstatě takový lean startup. Lean startup. Ty dneska provozuješ v podstatě 3 surf office na 3 kontinentech. V Evropě, kousek u Afriky, na Kanárech, v Americe. Takže ty ses musel za ty 2,5 roku v podstatě naučit obrovské množství věcí, protože jinak bys asi těžko zvládal ten provoz. Takže na čem dneska stojí vlastně provoz, ten tvůj management těch 3 míst? Asi předpokládám, že neobjíždíš všechny 3 a nesteleš tam postele, takže jako jak vlastně dneska dokážeš jakoby koordinovat chod vlastně těch 3 míst? Jako kolik lidí je v tvém týmu, jsou to freelanceri, jsou to lidi, kteří třeba jsou tebe dočasně nebo zaměstnáváš, jak to vypadá? Čo sa týka ľudí, tak sú to rôzne kombinácie, čiže pracujem s nejakými freelancermi, kontraktormi. Od začiatku tá myšlienka bola budovať ten tím kompletne distribuovane. To znamená, že človeka, ktorý mám na marketing, veľmi šikovná holka, žije v Londýne a odtiaľ vlastne aj robí pre Suroffice, stará sa o blog, o social media. Ďalší človek je v Prahe, ďalší je v Bratislave. Teraz máme nového človeka na business development z Brem, z Nemecka. Čiže komunikujeme spolu cez Slack, vôbec nepoužívame interne e-mail. Nastavené všetko, že všetky procesy, tie komunikačné v rámci toho týmu sú nastavené tak, že sa to musí vyriešiť cez ten Slack. Čiže je tam minimum telefonovania a minimum e-mailov. A toto funguje perfektne.
Samozrejme, každý musí približne vedieť, čo má robiť a to je taká moja filozofia. Ja som není úplne dobrý ako taký manažer, mikromanažer, že učím sa to, lebo som nikdy nejaký väčší ani menší tým veľmi nemanažoval, takže je to pre mňa niečo nové, ale zistil som, že pre mňa je prirodzený spôsob manažovania ľudí taký, že tí ľudia musia byť samostatní a ja už povedzme len kontrolujem ich, alebo si pozriem, alebo im povedzme nadhadzujem nejaké témy, idei, ale viem sa na nich spoľahnúť, viem, že to, čo robia dobre a že ich vlastne nemusím veľmi kontrolovať. Ale neviem si predstaviť mať povedzme v týme ľudí, ktorých by som musel im presne zadávať, čo majú robiť a kontrolovať ich. Takže to je čo sa týka ľudí a čo sa týka už povedzme tých operations, tak to som zistil, že to veľmi záleží od nejakých nastavenia nejakých procesov. V podstate, čo veľmi pomohlo, a to je napríklad aj taká idea od teba, ktorú si mi raz poradil, keď som myslím, že minulý rok na Kanárskych, že spísať si komplet všetky procesy. A mne sa to vtedy zdala taká, nie že blbosť, ale ako dávalo to zmysel, ale nevedel som ešte, nerozumel som presne, že aký zmysel, že áno, že spíšeme si rozesy a čo teraz. A myslím, že som si spísal povedzme bookingový proces, že človek príde na web a potom odošle nejaký booking request a potom dostane nejaký e-mail a nejaké e-mailové templatey sú na to, až pokým zaplatí nejakú faktúru. A asi pred pol rokom som spravil takú analýzu, že som zobral si Google Docs a sadol som si s nejakými ďalšími ľuďmi, s ktorými spolupracujem a spísali sme taký 5-stranový úplne hrubý dokument, kde je od prvého bookingu až prvej návštevy webu, ani nie prvej návštevy, povedzme reklamy, lebo najprv ten človek musí prísť cez nejakú reklamu, až po to, že príde ten človek do Suroffice a končilo to tým, že dostane nejaký formulár, že ako sa mu páčil Suroffice a potom, že čo nasleduje neskôr, že nejaký možno follow-up, či nechce navštíviť iný Suroffice. No a toto celé spísané mi dalo úplne iný pohľad na ten biznis, na to fungovanie. To mi přijde naprosto úžasný tohle. Kolik kroků má tady ten proces, jenom tak orientačně? Ja neviem, to je proste taký dlhý dokument, ktorý som potom musel rozdeliť na nejaké časti. Subprocesy proste. Subprocesy. No a toto mi pomohlo to nahrubo spísať a potom to vytlačiť a potom si sadnúť bez internetu niekde do kaviarne aj s perom a dopísať si do toho veci a na každý jeden bod sa spýtať, že dá sa tento proces automatizovať, dá sa tento proces zdelegovať, musí to robiť proste človek, môže to robiť počítač, a to išlo len takto, zautomatizovať. Alebo že OK, toto sa nedá zautomatizovať momentálne, ale možno o pol roka sa bude dať, lebo na to budeme mať software. A toto veľmi pomáha pomohlo v tom biznise. Delegovat ty činnosti a tak dále. Já jsem strašně rád, že to říkáš, že já jsem maniak do procesu a to zavádění vůbec procesního řízení si myslím, že chybí tomu osvěta, takže doufám, že se jednou dočtu třeba od tebe nějakého dobrého článku, jak jste zaváděli procesy v Servoffice a já už teďka ti slibuju, že ho budu sdílet všude, kde to půjde. Pojďme se na závěr věnovat ještě jedné věci a to je jako charakterový nebo nějaký typový profil těch lidí, kteří Servoffice využívají. Tohle jsou rozhovory pro podnikatele, pro freelancery převážně. Jaká je tvoje zkušenost s digitálními nomády, s lidmi, kteří vlastně do toho Servofficeu přijíždějí? Já předpokládám, že tam jsou lidi, kteří jezdí jednorázově na dovolenku, takže to mají v podstatě jako takové uvolnění v tom pracovním roce, ale jsou i lidé, kteří jezdí, kteří jsou perpetuální nomádi, v podstatě cestují z jednoho takového místa na světě na druhé, takže jaká je tvoje zkušenost po 2,5 letech s digitálními nomády? Co ty vlastně s odstupem 2 let říkáš na ten fenomén, který v podstatě ti pomohl ten biznis rozjet? No, tak prvé, čo musím povedať, že neznášam ten výraz digitálni nomádi. Říkáš, že už ako to máš dosť, ne? Trošku. No už veľmi dlho a ani ho vôbec nepoužívam. Ako na webe Surofficeu, možno v nejakých článkoch alebo rozhovoroch, že to niekto spomenie, ale na tom webe nikde nie je napísaný výraz digitálni nomádi, pretože
Pretože ja by som povedal, že pomaly sprofanovaný a človek, ktorý si zoberie teraz notebook a ide z Holešovic na Chodov a tam si niekde sadne do kaviárne, sa už považuje za digitálneho nomáda. Je obrovský rozdiel medzi ľuďmi, ktorí tak fungujú ako non-stop, natrvalo, že nemajú vlastne nejakú, nazvime to domov, sa nikam nevracajú a cestujú medzi rôznymi miestami, kde sa nejaký čas zdržia. Tak tých ľudí by sme mohli považovať za digitálnych nomádov ako v tom naozaj pravom slova zmysle. Tých je minimum, to je strašne málo ľudí. A jeden dôvod je ten, že na to treba mať dostatok financií, aby ten človek vedel financovať takéto cestovanie z jedného miesta na druhé, ale to by som nepovedal, že nejaký veľký problém. Sebadisciplína, to sú všetkých týchto ľudí, takých, čo tak fungujú, je to možno 5% návštevníkov Suroffice, nie viac. Sú extrémne disciplinovaní. Žiadne také, že party a na druhý deň nepracujú. Väčšinou sú, keď potrebujú pracovať, pracujú veľmi tvrdo, pracujú 10-12 hodín denne, potom si povedzme oddychnú, ale nie sú to takí, že teraz som niekde pri pláži a nechce sa mi pracovať. Jasne. Čiže sú veľmi disciplinovaní a je to ako z tej negatívnej časti, že to je veľmi veľká záťaž na taký nejaký, ako by som to povedal, ten človek nemá okolo seba sociálne zázemie, že stále strieda to prostredie, ale strieda aj ľudí okolo seba. A ja si myslím, že to je dôležité mať ako nejaké sociálne zázemie, nejakú rodinu, kamarátov okolo seba. A čiže nie veľa ľudí to vydrží robiť dlho, mať takýto prístup. No, takže som povedal, že týchto je možno 5% a 95% sú ľudia, ktorí rádi pracují občas z jiného místa. Áno, ja to nazývam, že sú to ako remote work. Remote work je pracovníci, ktorí pracujú na diaľku, alebo teraz sa používa často pojem ako location independent professionals. A to sú ľudia, ktorí majú svoju základňu, nazvime to tak, kde žijú a povedzme ty napríklad chodíš na tie kanárske raz za rok, na 2-3 mesiace, teraz si bol posledné 2 roky a mimo toho tiež niekde vyrazíš. A sú ľudia, ktorí takto vyrazia 2-krát do roka, 3-krát do roka, niekto každé 2 mesiace, ale vždy sa vrátia na jedno miesto a tých je relatívne dosť. To je ďalšia skupina a potom posledná sú takí, ktorí na 2 týždne prídu do Surofficeu, raz za rok takéto niečo vyskúšajú a v podstate nemusia míňať svoju dovolenku, ak sú to povedzme zamestnanci. Je to taký vacation remote work, nevím, jak to nazvat. Petře, moc děkuju za tvé postřehy. Chtěl bych ti popřát, ať se ti splní vlastně ta tvoje vize, vlastně rozjet ten Surf Office jako určitý globální koncept. Já jsem strašně zvědavý, jestli se ti to povede, moc ti držím palce. A díky, že jsi našel čas a podělil se s náma o hlubokomyslný pohled vlastně na tvoje podnikání, na to, jak se vlastně vyvíjí v podstatě tady tahleta globální remote práce a věřím, že to bude stejně zajímat všechny tak, jako mě. Moc díky. Ja ďakujem za pozvanie. Díky.